Ty ze školy voči. Nie, ale počkaj, teraz to už je dobre pre mňa. Keď to prehrám, tak si vyhrám v bate. A keď to vyhrám, no to vyhrám v bate a do toho chceme, čo tam je, zahráme pokr. Ale nesmí se poblíž. To už Do nie môže. 5 minút nesmí sa Na schvál. ale na schvál. Ak to vypijam, môžete to s ňou v pohode, tak čo, no, tak... Zase nie teba, no. Asi to odpustím. Je to často, alebo to chodíš? A můžete mi ještě sdělit tu Neviem, ingredience. to neviem. A potom aj dojsť tiež, to môže zapiť. Ale tam není nič také čo. Nejaký ocot, olej, špagety, kečup, To je špagety. Nehovor mi to! syrup, Asi to je čili všetko- korene a tak ďalej. Taká bolonské špagety. Na Silvestra sme nikdy nezistili. Nie, no, nebudem otera. Dobre, tak. Do dna. Vymýšľaj sa. Je to dobré, no. 5 minút, jo. Dobre. Je 35. Tak do 40. To sa mi späť. A ja držím palce. Vymýšľaj si tie okraje. Ale no. Ja som premyslela vás, nie som dobre. Dobre. Dobre, niečo zapite. Nie, Počkaj, nie. To sa nedohodli, to môžu zapiť. ale na tej dohody sa už môže zapieť. No ja skôr o niečo potom. Dobre, to nie. Ty sa to iráš, teda. Dobre, to je 5 minút. Ja to hodím. Mám také tu stavky. A kam? Vlastne nemôžem. Nie, na to si. 2 roky dozadu takto, ale surové pečinky chutám. No dobrovoľne, bez stavky. Dobre, čo? Pečinky. Nie, nehutal, to som dal na tvár. Jazírka. Jazírka. To som dal na tvár, nehutal. Tak, minútu už má za sebou, minútu za sebou. Dobrý, ja vidíš. Už to je dobré. Uj! To je